No, iste by mali, keby videli, že keď ja skončím poľnohospodársku školu, že ja budem takto žiť. U nás je taký trend, že mladý človek chodí do školy, povedzme na tú poľnohospodársku, ale nevidí okolo seba taký príklad. No tak sú družstva, sú veľké celky, no ale tam funguje vlastne ako zamestnanec. Nefunguje ako, toto je moja farma, ja sa o to starám, toto a toto dopestujem, toto predám a takto žijem. Dá sa takto veľmi dobre fungovať a povedala by som to aj preto, lebo som to videla v Rakúsku, videla som to v Nemecku, videla som to v Holandsku. Naposledy som bola v Španielsku a tam mali napríklad 3-hektárový ovocný sad. No super, bola jedna rodina, starala sa o to a mali veľmi slušné živobytie. Videli sme to, ako bývajú, videli sme, aký majú vozový park, tak sa dá z toho veľmi slušne vyžiť. A ten pán španielský farmár nám vlastne povedal, nám je pánom len počasie, my si vlastne sami všetko riadíme, sami si všetko predávame a takto sa dá z toho vlastne slušne vyžiť. Ale náš študent, on vlastne nevidí, keď vyjde zo školy, že ja by som mohol takto žiť. Pre neho je len cesta do priemyselného parku, tam zarába, by som povedala, veľmi málo peňazí na pomery Európskej únie a vlastne z tohto blúdneho kruhu sa vôbec nedostáva len či robí viac, či robí menej, proste stále na tom istom, ale keby pracoval na svojej rodinnej farme, tak je tam ten posun, je tam ten progres a je ten život oveľa, oveľa lepší. Teraz druhá najväčšia choroba po rakovine je depresia. A prečo depresia? Preto, lebo v práci sa kladú strašne vysoké nároky a človek to nevie zvládať, ale na tom svojom živobytí to úplne, úplne ľahko a super ide.